Takže zdravím vás pri ďalšej časti a to je krátenie poistného plnenia. Čo to znamená? Znamená to to, že servis, či už my alebo niekto iný, si môže od vás žiadať peniaze. V prvom rade sú to veci, ktoré nám oni vlastne strhnú z ceny faktúry. Je to predošlé poškodenie, to znamená, buchnete nejakú pravú časť auta, nárazník, blatník, ľavú ste mali predtým poškodenú, poisťovňa má právo tam dať nejaké krátenie, to nám strhnú. Ďalšia vec je samozrejme spoluúčasť, tá je v rôznych výškach, záleží od toho, koľko toľko nám menej poisťovňa zaplatí, alebo o toľko nám vlastne poisťovňa strhne. Teraz je tam DPH, pokiaľ je držiteľ vozidla vlastníkom auta, tak samozrejme nám poisťovňa uhrádza faktúru bez DPH. Tu DPH si následne my žiadame od vás a ešte to potom môže byť aj dlžné poistné. To znamená, pokiaľ máte na tej danej zmluve alebo máte viacej aut v danej poisťovni a ak ste už len na jednom dlžný poistné, automaticky nám to poisťovňa sťahuje z toho poistného plnenia. Takže to si tiež následne od vás žiadame. Keď by ste si nevedeli rady, kľudne nám zavolajte a my vám poradíme. Prajem pekný deň. Dovidenia.